Novoročné predsavzatia sú podľa mňa jeden z najväčších sebeklamov ľudstva. Práve som dokončil chlebičky a nalial si pohár vína. Patrí sa, keď je dnes ten nový rok, nie? Manželka je u susedov, deti niečo robia a ja si pripravujem podklady na podcast. Prečo? Pretože mám pocit, že takto to bude najautentickejšie. Pripravené 31. posledný deň v roku, nahraté 1. prvý deň toho, čo nás čaká. Tento prechod zo starého do nového som si väčšinou nepamätal. Pred 20 rokmi preto, že som mal strašné okno a teraz zase, pretože spím skôr, ako odbije polnoc. Dokonca ma posledný rok ani nezobudil ohňostroj. Síce bývame na dedine, ale aj tuto riadne o polnoci búcha. No, a čo prichádza po oslavách? Okrem opice, aj nové začiatky a s nimi spojené predsavzatia. Predsavzatia, ktorými chceme zmeniť svoj život. Každý sa s nimi stretol. Každý si aspoň raz v živote už minimálne jedno dal. Kvôli svojmu zdraviu, kvôli prázdnej peňaženke, či kvôli novej kočke v susedstve, keď človek zistil, že si večer postieje cez pupok, už ani na vtáka nevidí. Jednoducho vtedy, keď sa vám čokoľvek na sebe nepáčilo a vy ste si slúbili, že s tým konečne niečo urobíte. Ja však teraz idem rozprávať o bežných predsavzatiach, ja sa idem pustiť do tých novoročných. Však sa ich teraz rodil neurekom na Silvestra, že mám pravdu. Vítam vás pri ďalšej časti môjho podcastu Vlastný názor s názvom Predsavzatia alebo moderný sebaklam. Poďme na to ale od začiatku. Nový rok. Odkedy a prečo sa vlastne oslavuje? Prvé zmienky o oslavách Nového roka nájdeme už približne 2000 rokov pred našim letopočtom v rámci Babylonu. Už tu sa objavujú myšlienky, že Nový rok sa rovná nový začiatok. Čína oslavuje Nový rok už tiež tisíce rokov. No Nový rok od 1. januára bol zavedený až Juliusom Cézarom v rámci juliánskeho kalendára, keďže január je pomenovaný po Janusovi, rímskom bohu začiatkov, ktorý pozerá dozadu aj dopredu. Čo by však Julka nepotešilo, je stredoveký chaos, v rámci ktorého sa Nový rok oslavoval viaceré dni podľa regiónu. Od jeho 1. januára až po Veľkú noc. A až v roku 1582 sa moderný Nový rok ustálil na 1. januára tak, ako ho dnes poznáme a oslavujeme aj my. No, a novoročné predsavzatia sa teda vraj dávajú už od vzniku oslav. Od začiatku ľudia dúfajú v nové začiatky a v to, že ich tento magický deň posilní na ich splnenie. Najprv to boli sľuby Bohom, neskôr vplyvom kresťanstva sľuby sebe same a svojmu svedomiu. A teraz, v našej krásnej, modernej, industriálnej dobe, sme sa začali starať hlavne o seba. Svoje predsavzatia smerujeme už len na vlastné potreby. Čiže sme sa dostali od zbytočných sľubov vymyslených Bohom až po veľakrát nesplniteľné sľuby sebe samým. A určite si teraz hovoríte, prečo som tieto predsavzatia, čiže sľuby samým seba, nazval nesplniteľnými? No práve preto, že veľakrát nemajú ani o zrnko prachu väčšiu váhu, než tie ostatné, ktoré si dáme počas roka. 1. január totiž nie je žiadny špecifický deň. Neexistuje žiadne spojenie s bohmi či matkou prírodou. Nenapumpujete sa v ten deň žiadnou mystickou energiou a nestanete sa lepšími a odhodlanejšími lusknutím prstov. Je to vlastne len ďalší obyčajný deň, ktorý si ľudia ale označili za výnimočný. Deň, kedy sa začína nový rok. Bodka. Nič viac. Ľudstvo sa naučilo veriť, že nový rok vraj môže byť aj novým začiatkom. Lenže pravda je taká, že nový začiatok môže byť ktorýkoľvek iný deň. Pretože na zmenu k lepšiemu je správny akýkoľvek. Jediné, na čom záleží, je odhodlanie, ktoré musí vychádzať z vás, nie z nejakého fiktívneho sviatku. Na sociálnych sieťach v skupinách nadšencov cvičenia pravidelne vidieť memečka s plnými posilňovňami v januári, po sviatkoch. Aj teraz ich tam nájdete mraky. Je to krásny príklad novoročných predsavzatí. Každý, kto sa počas Vianoc neudržal a prežieral sa majonézového šalátu a plných míz koláčov, má teraz pocit, že novoročné predsavzatie schudnúť to napraví. Preto je v decembri vždy posilňa poloprázdna, obsadená iba pravidelnými návštevníkmi, ale v januári sa tam nevieš dostať svojmu obľúbenému stroju. Je tam totiž niekto, kto tam nabehol s krátkodobým odhodlaním, že spraví niečo s tým, na čo celý zvyšok roka zvysoka sral. Predsa si dal novoročné predsavzatie, že tie kilá navyše konečne zhodí. Bola by to skvelé, keby mu to aj vydržalo dlhšie ako 1 či 2 týždne. V tom lepšom prípade. Niektorí to totiž zdajú už po prvej návšteve. A pritom si kúpili mesačnú pernamentku. Krásna ryža pre majiteľov. A ja im to aj prajem. S cvičením zároveň veľakrát súvisí aj varenie. Určite začnete variť zdravšie, lepšie sa stravovať. Však ste sa od toho množstva trénerov a expertov na diety na Facebooku naučili, že základ je strava. Ale teda znova to isté ako pri cvičení. Chcete to robiť lepšie, lebo ste si to aj predsavzatie.
Internet je plný skvelých receptov a vy nie ste v kuchyni žiadne béčko predsa. To bez problému dáte. A potom príde návšteva a vy idete koláčik či kolu. Však jeden neuškodí. Alebo čepsi večer pri telke? Či neskoro večera? Však to je len raz. Úprimne, ak nie ste totálne presvedčení o tom, že do toho idete naozaj naplno, ani nezačínajte. Sám dobre viem, ako je to s odriekaním si. Už mesiace, ak nie vyše roka, bojujem sám so sebou, že chcem zhodiť niečo málo a nejde to. Neviem si odoprieť svoje dobroty, nechcem sa vzdať mosania. A potom už len výčitky sám sebe a zase odznova. A nedával som si žiadne predsavzatie. Je to len môj dlhodobý cieľ, alebo len sen? Čas ukáže, kto túto bitku vyhrá. Ja, alebo moja pažravosť. A otázka, koľko z vás už chcelo prestať fajčiť? Koľkým sa to aj podarilo vďaka predsavzatiu na nový rok? Asi to vysoké číslo nebude však. I keď určite existuje výnimky, ktoré boli úspešné, ale ako sa hovorí, výnimka len potvrdzuje pravidlo. Ja viem veľmi dobre, o čom hovorím. Sám som prestal pred 15 rokmi fajčiť. Dokonca zo dňa na deň. I keď vlastne aj nie. Len presvedčiť hlavu trvalo celkom dlho. Bolo to čisto o presvedčení sa, že skončiť naozaj chcem. Pretože odhodlanie a pevná vôľa sa veľmi a naozaj veľmi líši len od zbožného priania, že by som prestať chcel. A aby ste nehovorili, že si to len vymýšľam, tu máte môj príbeh. Možno na inšpiráciu. Skúsim to čo najviac skrátiť, pretože ten príbeh je celkom dlhý. V jednom zamestnaní som mal kolegu, kamaráda, ktorý bol silný nefajčer a abstinent a stále do mňa dobiedzal, kedy prestanem fajčiť. Bol tak strašne otravný, že som mu jedného dňa, tuším v júli, povedal, že budúci rok. A ten debil to zobral naozaj vážne. Normálne sa ma v januári nasledujúceho roka spýtal, že kedy teda, však už je nový rok. Prekvapil ma a zo mňa vypadla automatická odpoveď, že však rok ešte len začal, mám ešte 12 mesiacov na to. A tak sa to vlieklo, každý mesiac. Až som mu raz odpovedal namiesto výhovorky niečo konkrétne. Vieš čo? V októbri. On že okej. Čas plynul a ja som si jedného dňa, stojať na zastávke MHD, uvedomil, že však už je október. Pozerám sa do krabičky, tam posledná cigareta. V hlave sa to zrazu zlomilo. Keď už je ten október a je posledná, tak bude úplne posledná. Však som mu to slúbil. A po jej vyfajčení som si ďalšie už nekúpil a žiadnu ďalšiu nedal. A pointa? Tak dlho som jeho a s tým zároveň aj seba presvedčal, že prestanem. K tomu doma priateľka, aktuálne už manželka, s ktorou som chcel v tom momente deti a pri nich som fajčiť naozaj nechcel, až bola nakoniec hlava na to jednoducho pripravená. Že som následujúce týždne vycmulal asi kamión haštariek, to asi hovoriť nemusím. Ale úspešne nefajčím už 16 rokov. A zvládlo sa to aj bez predsavzatia. Bez 1. januára, bez nového roku. Len jednoduché rozhodnutie skončiť v úplne obyčajný deň cestou z práce. A prečo tento príbeh novoročným predsavzatiam? Pretože krásne ukazuje, že odhodlanie spraviť to, čo chceme, je naozaj dôležité. Odhodlanie, základná položka, bez ktorej akýkoľvek recept nebude fungovať. Vlastnosť, bez ktorej ani to najúprimnejšie myslené predsavzatie nedosiahne cieľové rovinky. A to býva asi najväčší problém. Ľudia totiž určite myslia svoje túžby vážne. A pritom nechápu, že na dosiahnutie svojho cieľa musia najprv dozrieť v hlave. A to niekedy trvá. Z môjho príbehu o seknutí s fajčením to bolo viac ako rok. Prečo si teda dávať tieto novoročné predsavzatia práve na nový rok? A ak ich aj myslíte vážne, a že vám to úprimne prajem, čo je zle na tom hecnúť sa a odhodlať sa ísť do toho napríklad na jar, v lete či na jeseň? Na to, aby človek začal na svojej fyzičke pracovať, potrebuje len podlahu vo svojej izbe, cvičiť repy, robiť kliky. Aj variť a stravovať sa zdravšie nie je problém v domácich podmienkach. Naopak, práve tam je to najlepšie. A nie nejaké krabečky dovážené domov. Prestať fajčiť, proste s tým seknem presne v tomto momente a už sa stačí len udržať. Nepodľahnúť nutkaniu ťahať dym, vybočiť zo zvykov, ako si vždy zapalím ráno pri kavičke, po ceste na zastávku, či počas prestávky v práci a je to. Takže keď nemáš chuť cvičiť, či stravou zmeniť svoj fyzický stav teraz, keď si sa nedokázal presvedčiť o tom, že cigarety ti naozaj škodia, a nenašiel si to odhľadanie do tejto chvíle, myslíš si, že s predsavzaním nového roka sa to všetko zmení a ty budeš iný človek? Zabudni. Je to len sebaklam, ktorý ťa prejde rýchlejšie, ako prišiel. Radšej ber nový rok len ako príležitosť na to sa ožrať, v lepšom prípade byť slušnej spoločnosti a užívať si voľný deň. A ešte dve drobnosti.
keď už sme pri tom novom roku a ja v tom švungu kritizovania. Jedna vec sú ohňostroje. Tu asi skritizujem trošku obe strany. Ako zástancov, tak aj odporcov. Ja som totiž niekde uprostred. Nie, že by som nemal svoj názor, naopak ho mám. Len sa umiestnil niekde medzi oboma tábormi a šťastie súhlasí a odporuje obom. Na jednej strane sú zástanci. Ohňostroje sa používajú už od vynájdenia pušného prachu v Číne. Začalo to odháňanie zlých duchov, no momentálne je to skôr spotrebná zábava pre ľudí. Odtedy každoročne vystrieľajú ľudia nespočet rôznych delobuchov a rakiet. Na druhom konci stoja ochrancovia a milovníci prírody. Ľudia, čo v ohňostrojoch vidia len utrpenie zvierat pre bezduchú zábavu. A to nikto nevyvracia. Zvieratá pri ohňostrojoch naozaj trpia. Samozrejme, že sa lakajú, plašia a niektoré dokonca umierajú. Aj mne pred 2 rokmi umrela na Silvestra sliepka. Tipkoval som, že to asi prehnal s chlastom. Ale predpokladám, že odišiel na infarkt. Avšak tento postoj má aj svoju druhú stránku. Väčšina tých ľudí, ktorí tak hrozne bojujú proti silvestrovským oslavám a ohňostrojom, počas roka na utrpenie zvierat vysoká kašle. Veľa z nich spomína svojich psíkov či mačičky, ale divoké zvieratá totálne ignorujú. A zároveň sa vytvára ilúzia, že keď sa zrušia ohňostroje, bude na svete lepšie a zvieratá prestanú trpieť. A pritom realita je iná. Tento problém je len jeden z mnoha. Tak prečo sa neriešia aj tie? Takže všudy dokopy, ohňostroje sú tu už strašne dlhú dobu. A keďže nevieme o vymieraní života na Zemi, ich zrušením planetu asi nezachránime. Na druhú stranu, sám bez ohňostrojov prežijem a s deťmi si každý rok zapalíme iba pár prskaviek, prípadne pustíme jedny či dvoje jednoduché rímske sviece. Takže nerobiť veľké ohňostroje pre mňa nebude žiadna strata, ak sa zakážu. Určite je však teraz lepšia situácia, ako si ju pamätám ja z detstva. Vtedy boli ohňostroje a účasť obyčajných ľudí oveľa väčšia. Dostupnosť pyrotechniky ľahšia a búchalo sa už týždeň pred aj týždeň po. Dnes však máme už tak nejako na túto zábavu menej peňazí a o dosť väčšie obmedzenia. No, a keď už som riešil jeden symbol nového roka, tak prejdem ešte aj k druhému. Chlebičky. Ale nie však ledáke, ale tie zveky. Vysvetlite mi prosím, čo je to za výmysel a prečo si veka získala toľko ľudí. Keď sa na pečivo pozriem zhora, vidím len vysokú cenu za vzduch, keďže celá veka má len 400 gramov. K tomu je to len pšeničná múka s vodou a množstvom doplnkov, ktorých by sa mal človek strániť. Vybalím čerstvú veku a okamžite mám pocit, ako keby bola suchá a stará, a pritom je to jej prirodzená vlastnosť. A jej vôňa a chuť nie je ani v polovičnej úrovni klasického čerstvého pečeného chleba. Takže prečo má na chlebičky také nepopierateľné prvenstvo? To ja veru neviem. Ja preferujem radšej čerstvý chlieb s nádhernou vôňou a chrumkavou kôrkou. No, a toľko odo mňa na dnes. K novému roku, nezmyselným predsavzatiam a pár drobnostiam okolo. Čo teda? Ešte stále si myslíte, že dať si predsavzatie na nový rok je účinné? Že je to magický deň a dodávam silu na splnenie všetkých túžieb o zmene? Alebo sa vám konečne otvárajú oči po vypočutí tohto podcastu a začínate rozmýšľať o tom, kde presne je chyba? Prečo sa vám stále nedarí dosiahnuť svoje predsavzané ciele? Ja osobne vám všetkým radím jedno. Silvester nechajte v rytme šampanského, hudby a zábavy. A dôležité rozhodnutia, ktoré sa radi skrývajú do novoročných predsavzatí, nechajte na čas, kedy vás nebude boleť hlava po opici a budete ich naozaj myslieť vážne. Dajte kľudne vedieť, s čím bojujete a čo nedokážete dosiahnuť. Kľudne sa aj rozpíšte a ja vám milé rád odpoviem a kľudne aj s nahratou mojou odpoveďou. Ak kto písať nechce, tomu prajem aspoň veľa sily na prekonávanie prekážok a hlavne nech ste práve vy tie svetlé výnimky, ktoré potvrdzujú pravidlo. Tak, a teraz, keď už máme sviatočné témy za sebou a pred nami celý rok možností, k čomu sa vyjadriť, sa konečne môžem pustiť do témy, na ktorú sa už veľmi dlho teším. Je to vec, ktorá má dlhé roky série a bohužiaľ povaha ľudí sa to stále zhoršuje. Týka sa to aut a ich vodičov. Táto epizóda sa volá Svietiš ako idiot, parkuješ ako kokot. Dopredu ale upozorňujem, že na Spotify nájdete len skrátené demo. Celá epizóda bude dostupná na mojom Hero Hero profile pre všetkých, čo ma takto chcú podporiť. A ak si na ňom ešte nebol, link na Hero Hero, kde nájdeš aj takéto bonusy, uvidíš v popise epizódy. A budú tam aj ostatné linky na moje sociálne siete. Ďakujem, teším sa na vás a počujeme sa aj na budúce. Ahojte.